Ísť či neísť? Wow, zobrali mi tripod na prehliadke, takže idem iba takto čisto s kamerou v ruke, bez tripodu. Neviem prečo, asi to berú ako nejakú zbraň, alebo čo? Asi tak 5-6 krát vyššie ako u nás UFO bratislavské. Celkom dobré výhľady. Pôjdeme hore, uvidíme čo tam je. Sú tu 3 rôzne, jak by som to nazval, atrakcie husenkové dráhy, ale všetky tri sú dosť brutál scary a toto práve predo mňou je jedna z nich. Pozrite na to. Sme vo výške vyše 300 metrov a ľudia len tak visia. Práve sa nachádzame jednom z najvrchnejších cieľov, aké tu sú na stratosfére. Je to dosť strašidelné. A pozrite, tam som tu dve poschodia nižšie, kde som bol pred chvíľou. Je taký pasa solí, kde sa dá dobre nájsť. No ale stále nie som úplne na najvyššom mieste. A najvyšším miestom bude o chvíľu napríklad tento typek tu. Máme ešte dva lístky a môžem si vybrať, na ktorú atrakciu pôjdem. Toto bola jediná atrakcia, ktorá není priamo nad 300 metrovou priepasťou. Tohto sa najviac obávam. Toto neviem, fakt či dám. Zvláštne, že tu ľudia ani nekričia, oni sú ticho z toho šoku. Na všelijakých trápnych atrakciách ľudia kričia, ale na týchto vôbec ne. Vlastne sa to zase dostal. A keď zoberiem do úvahy, že denne to tu obslúži asi 1000 ľudí, funguje to neviem koľko, možno tak 5 rokov, to je môj odhad. Tu máme 365 tisíc ľudí do roka, krát 5, dajme nejakých 1,6 milióna. Tým, že je to staré,
znižme tú pravdepodobnosť, že dajme na 1 ku 1 000 000, že sa mi niečo stane. Ty myslím, že padnem dole a už to nerozsledím. 1 ku 1 000 000? To zvládne. Ešte som zabudol dodať, že ja som vlastne smoliar, čiže tú pravdepodobnosť 1 ku 1 000 000 znižujem 1 ku 100 000 000. Napriek tomu idem na to. Už nie cesty späť. Thank you. Thank you. Pozrite. Mám to za sebou. Toto pravdepodobne, nesedel som na prednej rade, som sedel som zadnej, takže nebolo to pre mňa až také strašidelné, pretože som nevidel tú priepas podobne veľmi dobre. Nuž a máme posledný lístok, tak snad to ideme vyskúšať. Dám to či nedám to? Myslím si, že to dám. For your safety, keep your hands back against the headrest at all times. Smile to the cameras and enjoy your ride. Kurva, ide to hore. Ne, toto je... Toto... To neviem, čo dám. Ľudia už stíkli, už toto už... Už je to na hrane. Wow. To sa ešte nakláňa stále viac. Brutál. Ale to už mám našťastie za sebou. Bolo to fakt strašidelné. Toto vyzerá tiež brutál strašidelné. Tam není žiadna sieť, nič tam není dole. Jednoducho sa točíte vyše 300 metrov nad zemou. A máte pocit, že sa idete zo smyknúť. Spomínam teba okop, ale spomínam. OK, na čase minúť náš posledný, tretí lístok. Ideme na tú zelenú ruku. Sa na to prežijeme. Thank you. Držte mi palce. Máme to za sebou. Good luck. Takže táto Insanity bola dobrá. Valus, scary tiež. Ale našťastie tam bola taká černoška, ktorá ešte bola viac vystrašená ako ja, čiže to ma trochu upokojovalo a bol som taký kľudnejší. Určite odporúčam ísť. Takže úspešne mám za sebou výstup na stratosféru a všetky tri atrakcie, ktoré sa tam dalo navštíviť. A keby som mal nejaké vyjadrenie k tomu a obodovať to, ktorá bola z nich najlepšia, tak na tretie miesto by som dal asi... tuším Mikalavku, alebo jak by som to nazval. Vyzeralo to dosť strašidelné pred tým, ako tam človek išiel, ale potom sa to celkom dalo. Možno to bolo také poslabšie, pretože som sedel v poslednej rade a nemal som priamy výhľad na ten, na tú hlbočinu podobňou. Druhé miesto by som dal asi tej ruke, ktorá sa točila. Tá dala kopec adrenalínu, prvýkrát som bol vo vzduchu, kde bol podobne priepas asi 300 metrov, čo bolo dosť vážne. Točilo sa to rýchlo, to som sa toho bál. No a prvé miesto by som dal asi tej atrakcii, ktorá bola najvyššie položená. Tá sa volala že Big Shot, tá je úplne hore, tam túto, tú onú tyč, alebo čo to tam je. Tá bola najlepšia, aj najvyššie položená. Najlepšia bola z dôvodu toho, že
dala asi najväčší adrenalín, bola aj najstrašnejšia. Američania mi povedali, že scary as fuck. A z toho dôvodu bola najstrašnejšia, pretože vás dala do takého stavu, keď vás to vyšvihlo v prvom momente hore a hneď ste začali ísť dole, dávalo vás to do stavu bestiaže. A v tom momente ste nevedeli, že či sa niečo nedosralo, či sa niečo neporúchalo, či to tak má byť, že či už nepadáte na dobro dole, alebo čo sa deje. A plus obrovský výhľad, najväčší výhľad, čiže jednoznačne najväčší zážitok je Big Shot pre mňa.